Takže dobrý deň ľudia, to som zase ja Nightflirt a so mnou je tu Zero. Ahoj. A vítam vás pri ďalšom challenge. Chili challenge. A toto chili je fakt, že pálivé. Je to dosť pálivé a myslím si, že Extra pálivý. to bude možno... Dúfam, že to nedopadne tak zle, jak tá škodica. A s nami je tu znova Swifty. Ahoj! Dobre, nerozkríkuj si na celý barák. Ktorý nás zase uderový kameramana a kto vyhrá, ide s ním. Dobre, sadni na stoličku, máme tu pripravenú vodu, keby náhodou niekto začal krcať, utekaj na záchod! Boha. Nenatáčaj môj dubstep! Iba do piči. Wolfenstein. Stein Kleine. Nemusíme to dať na celé, ale možno proste to musíš zjesť. Musíš to zjesť. Môžeš pomaličky a ideme. 3, 2. O kurva. No? Now it's gonna really hurt. Kto vydrží? Dýchaj, musíš dýchať hubou. Dobre. Vypníme organizmus. Čím sa neviem, celý už. Až ti tá kráva. Drop it. Ďalej. Čistá lyžička, je. Challenge je 3 lyžičky si dať. Nie, že 3 lyžičky, treba si 3 porcie. Jaké 3 porcie? Toto bola prvá, ty kokos, toto bola druhá, čili je tretia. Ale tak nie je zrovna toľko zás. Ne, maličko. Menej už. Dobre, to stačí, boha. Enjoy moment, man. You like only once. No teraz vydrž. To je pohoda. Áno, pohoda. No, takže my sme to dali. Ako vidieť, my sme to dali. Hovor mi to štipla vážne. No, dali sme to celkovo. Takže už sa môžeme napiť. Když chceme. Už skončil challenge, dali sme to. Takže Swifty jedeš. Musíš dať presne toľko, koľko mi... A musí to byť bez napitia. Lebo nikto z nás sa nenapil. Pekne si to tam nalej. To stačí. Stačí napríklad. Potom do huby z onej flašky a potom už ti tam rýchlo. Ideš jo. Už som sa myslel, že ide po tej vode. Stačí? Stačí. On to dáva do seba jak šarkán. Stačí, to stačí úplne. Nice, dude! You got a win. Now wait. Dýchaj. Hubou. Nadýchni sa 5 razy hubou. 2 3 4 štipa. Umiera! 5. Už stačí, kámo. Chili, kámovci. Takže, konečné vyznanie. Dali sme to všetci, nikto sa nenapil. No,
Vy dva ste sa napili. Ja som sa aj napil. Ja som napil, ale Nepili čili. sme sa. Takže, to by asi stačilo. Vodu nikto nepil. Čili sme dali všetci. To by už aj asi stačilo na toto video. Ja si myslím, že... Takže, lúči sa tu s vami Zero. Dúfam, že ste si video užili. Ak áno, dajte like, poprípade odber, komentujte, čo by ste ďalšie chceli vidieť. A vidíme sa na budúceho challenge. Ahoj. Čus. Čau.